Počúvate audioverziu newslettera Ranný briefing. Prehľad najdôležitejších správ zo 14. novembra 2024 pripravil Michal Deliman. Tento text načítal syntetický hlas, z tohto dôvodu môže mať menšie nedostatky. Z domova. Útočil s taktickou rukavicou, neskôr sa vrátil v civile. Čo je nové v prípade policajného násilia. Policajt z Košíc bol 48-ročného muža s nasadenou taktickou rukavicou so spevnenými hánkami aj do hlavy. Neskôr sa v civile vrátil na miesto, kde Ľubomíra napadol a snažil sa komunikovať s tamojším pracovníkom SBS služby. Zrejme sa pokúšal získať kamerové záznamy z miestnosti, kde muža byl. Jeho kolega tiež zatajil, že bol svetkom trestného činu. Po deviatich dňoch od útoku so smrteľnými následkami zasadol v parlamente brannobezpečnostný výbor. Na neverejnom rokovaní minister vnútra Matúš Šutaj Eštok a policajný prezident Ľubomír Solák so šéfom policajnej inšpekcie Branislavom Zurianom vysvetľovali doteraz neznáme podrobnosti o incidente. Šutaj Eštok po rokovaní odmietol, že by smrť človeka po zásahu polície bola dôvodom na jeho odstúpenie z funkcie. Tvrdí, že za prípad nenesie priamu zodpovednosť. Opoziční poslanci po výbore tvrdili, že psychické rozpoloženie policajtov sa zhoršilo aj v dôsledku novely trestného zákona. Solák následne potvrdil, že v policajnom zbore je frustrácia najmä pre platové pomery. Nízky počet príslušníkov a z toho vyplývajúce nadčasy v službe. Zo zasadnutia branno-bezpečnostného výboru vyplynuli ďalšie nové informácie, na základe ktorých denník sme vypracoval časovú os udalostí. Prokurátor, sudca a kat. Ak nechceme, aby podobné oprávnenie cítili aj ďalší policajti, spoločnosť by mala vysloviť jasné a rázne nie. Rázne nie mal vysloviť aj minister vnútra a ponúknuť svoje kreslo. Namiesto toho sa Matúš Šutaj Eštok spolieha na to, že vyšetrovanie sa bude naťahovať do nekonečna a spoločnosť rýchlo zabudne na nejakého recidivistu bez domova, píše šéfredaktorka redaktorka Beata Balogová. Kamery? Včera bolo neskoro. Šutaj Eštok mal toľko rozumu, aby aspoň odsúdil policajné násilie, ale zas je to len bezradnosť. A imitácia činnosti ministra, ktorý sa rok vo funkcii venoval predovšetkým rozbíjaniu policajného zboru a vyhadzovaniu policajtov, ktorí na miesto otlkania podozrivých vyšetrovali špičky smeru, píše Nataša Holinová. Prečo ľudia kradnú alkohol? Po policajnej brutalite z Košíc potrebujeme okrem krokov ministra vnútra teraz sledovať aj kroky jeho kolegov. Vláda sa už konečne potrebuje zamerať aj na veci, ako sú dostupné bývanie, dostupná zdravotná starostlivosť o všetky druhy zdravia a tiež dostupnosť práce za dôstojné mzdy, píše Barbara Mareková. Pelegrínyho manévre v prospech hlasu nie sú náhoda. Vyplýva to z nových stanov strany. Peter Pelegríny sa síce krátko pred inauguráciou za prezidenta 15. júna vzdal 1. júna funkcie predsedu hlasu a ukončil aj svoje členstvo v strane, v rovnaký deň mu však strana už pod novým predsedom Matúšom Šutajom Eštokom vytvorila novú funkciu zakladajúceho predsedu a zapísala ju aj do straníckých stanov. Až doteraz nebolo zrejmé, čo Pelegrini mu pozícia zakladajúceho predsedu v hlase umožňuje, či ide o symbolický post, alebo z neho vyplývajú aj právomoci v strane. Denník sme žiadal hlas o znenie nových stanov už v lete, strana nereagovala. Ich celé znenie je však už prístupné na jej webovej stránke. Vyplýva z nich, že Pelegrínyho vzťah k hlasu nezostal po zvolení za prezidenta len symbolický a v strane si stále musia vypočuť jeho hlas, ak o to požiada. Slovensko ešte nemalo prezidenta, ktorému by akákoľvek strana umožnila ovplyvňovať jej volebný program, zloženie kandidátnej listiny či hovoriť do rozhodnutia s kým by mala či nemala utvárať koalíciu. Pelegríny mu tieto právomoci vyplývajú priamo zo stanov hlasu. V krátkosti, ďalšie správy z domova. Kiskovi stopli do životnú rentu. Kancelária prezidenta od novembra zastavila vyplácanie doživotného platu bývalému prezidentovi Andrejovi Kiskovi. Urobila tak na základe Lex Atentát, podľa ktorého renta zaniká v prípade právoplatného odsúdenia za spáchanie úmyselného trestného činu. Kiska avizoval, že hoci z renty nežije, z princípu sa obráti na súd. Oslavy u obvineného Oslavovať 20. výročie svojho vzniku bude úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou v Kaštieli, ktorý patrí Radoslavovi Bardúnovi. Podnikateľ v zdravotníctve je obvinený z korupcie. Bardún je konečný užívateľ výhod firmy Medirex, a v slovenskom zdravotníctve jeden z najvplyvnejších mužov. Platy zdravotníkov porastú rýchlejšie. Prezident Peter Pellegrini podpísal novelu zákona, ktorá sa týka platov zdravotníkov. Vďaka novele zákona porastú platy sestier a záchranárov o 9,7% ročne, kým konsolidácia počítala len s 3% rastom. Aj lekárom porastú platy rýchlejšie, ako predpokladala konsolidácia, a to o 6,4% na miesto troch. Zo sveta. Rusi z Afriky vytláčajú americký vplyv. Inštruktorov poslali aj na rovník. V rovníkovej Gineji, malom štáte, na západnom pobreží Afriky, začali pôsobiť ruskí vojenskí inštruktory. Moskva do krajiny vyslala zhruba 200 vojakov, ktorí tam pracujú na výcviku tamojších elitných jednotiek chrániacich prezidenta Teodora Obianga Nguemu Mbasoga, píše BBC. Nejde o náhly krok. Ruskí vojaci v tejto formálne demokratickej krajine fungujú už niekoľko mesiacov, dodáva stanica. Popri ochrane režimu, ktorý sprevádzajú podozrenia z korupcie a správy o represáliách či mučení, ide zo strany Ruska o posilnenie širšieho vplyvu na africkom kontinente, kde tisícky ruských žoldnierov pomáhajú chrániť diktátorské režimy. Niektoré z týchto jednotiek sú súčasťou Afrika Corps, polovojenskej jednotky v minulosti známej ako Wagner, ktorá zmenila meno a prešla pod kontrolu ruských ozbrojených síl, informuje BBC, ktorá sa odvoláva aj na zistenia agentúry Reuters. Pripomína aj fakt, že rovníková Ginea sa snaží vyrokovať bezpečnostné dohody a dohody o ťažbe nerastných surovín s Ruskom a Bieloruskom. V krátkosti z Ukrajiny. Putina tlačí čas. Rusi zhromaždili viac ako 50 tisíc vojakov, aby vytlačili Ukrajincov z ruského územia pri Kursku. Zároveň ruské jednotky postupujú na Donbase a podľa posledných správ chystajú útok aj v záporoží. Vyzerá to, ako by sa Putin chystal obsadiť, čo sa dá, kým opätovne zvolený Donald Trump nastúpi do Bieleho domu a začne tlačiť na dohodnutie prímeria. Sexuálne násilie ako zbraň. Misia OSN pre monitorovanie ľudských práv na Ukrajine má zdokumentované stovky prípadov sexuálneho násilia, ktorého sa dopustili ruskí vojaci. Dve tretiny obetí sú muži a chlapci, ktorých mučili v ruských väzniciach. Rusko systematicky používa mučenie proti Ukrajincom, civilistom aj vojnovým zajadcom v takmer všetkých detenčných centrách. Ukrajina a jadrové zbranie Ukrajina nevyvíja ani nemá v úmysle získať jadrové zbranie, reagoval hovorca Ukrajinského ministerstva zahraničných vecí Georgi Tychy na článok denníka The Times. Ten napísal, že Ukrajina by v prípade zastavenia americkej vojenskej pomoci mohla byť v priebehu mesiacov schopná vyrobiť jednoduchú jadrovú bombu. Ruské jednotky v Kupiansku. Ukrajinské sily odrazili snahy ruskej armády prelomiť obranu pri Kupiansku v Charkovskej oblasti, informoval ukrajinský generálny štáb. Projekt Deep State, ktorý je pokladaný za blízky ukrajinskej armáde, uviedol, že dve ruské kolóny vošli do mesta. Kurachove hrozí obklúčenie. Rusko oznámilo, že dobilo ďalšiu dedinu na východe Ukrajiny. Približuje sa k mestu Kurachove, ktorému hrozí obklúčenie. Ruské ministerstvo obrany uviedlo, že jeho jednotky dobili dedinu Voznesenka severne od Kurachove. Ruské jednotky aktuálne ovládajú územia na severe, východe a juhu mesta. z ekonomiky. Obchodnému partnerovi mali zaplatiť pokutu. V ten istý deň sa hodili do konkurzu. Korejské firmy majú na Slovensku dôležité postavenie. Samsung a Kia patria medzi piliere našej ekonomiky. Najdu sa však aj také, ktoré ázijskej krajine neurobili dobré meno. Zaradiť medzi ne môžeme aj spoločnosť Samkang Decasting Slovakia. Už od začiatku svojho pôsobenia na Slovensku bola spájaná s kontroverziami. Závod sa špecializoval na zlievanie hliníka a zínku. Vyrábal dielce pre automobilový a elektrotechnický priemysel. Odberateľov mal hlavne v Polsku a Maďarsku. Firma bola v rokoch 2017 a 2012 negatívne spomínaná v súvislosti so znečisťovaním životného prostredia. Slovenská inšpekcia životného prostredia jej v roku 2011 Udelila pokutu 2500 eur za porušenie povinností pri zaobchádzaní so škodlivými látkami. O 100 eur vyššia pokuta prišla firme aj o rok neskôr. Korejčania to na Slovensku zabalili už pred rokom. Najprv chceli využiť inštitút likvidácie, no nakoniec museli požiadať o konkurs. Po roku od žiadosti o vyhlásenie konkurzu sú známe škody, ktoré firma za sebou nechala. V konkurze prihlásilo pohľadávky 35 veriteľov. Ich celková výška predstavuje takmer 1,5 milióna eur. V krátkosti ďalšie správy z ekonomiky. Rada zhodnotila rozpočet. Vláda by mala začať konsolidovať skôr a nenechávať si najväčšie šetrenie až na rok 2027, keď sa majú konať riadne parlamentné voľby, tvrdí Rada pre rozpočtovú zodpovednosť. V nasledujúcich rokoch bude štát musieť nájsť spôsob, ako ušetriť ďalších 2,9 miliardy eur. V opačnom prípade sa nárast dlhu nepodarí zastaviť. Dimeši bude poradcom Tarabu. Bývalý poslanec Giorgi Dimeši bude poradcom ministra životného prostredia Tomáša Tarabu, a to v oblasti koordinácie odkanalizovania obcí na Južnom Slovensku. Taraba tvrdí, že chcú ľuďom priniesť vyššiu kvalitu života a dobudovanie kanalizácií a vodovodov, k tomu neodmysliteľne patrí. Slovenský vodíkový ťahač. Slovenská technologická spoločnosť Mobility and Innovation Production pod záštitou Ministerstva hospodárstva predstavila v motoristickom areáli Slovakia Ring v Orechovej podúoni prvý slovenský vodíkový ťahač homologizovaný pre európsky trh využíva technológie, ktoré doteraz neboli integrované vo vozidlách dostupných na trhu. Zo športu, Škriňar a Hansko v jednom klube, záujem o nich má vraj talianský gigant. Hrávali spolu v MSK Žilina, obaja pôsobili na Apeninskom polostrove. Podľa talianských médií sa o Milana Škriňara a Dávida Hanska zaujíma Juventus Turín. Slávny klub sa ocitol v krízovej situácii. Juventusu sa nedávno zranil brazílsky stoper Bremer, dlhodobo mimo je Juan Cabal a po sezóne môže klub opustiť skúsený Danilo. Podľa talianského denníka Gazeta dello Sport chce Juventus obsadiť defenzívu práve slovenskou dvojicou. Predstavy sú rôzne, no momentálne sú najpresvedčivejšie dve mená. Milan Škriňar z PSG a jeho reprezentačný spoluhráč David Hansko z Feyenoordu. Tréner Giuntoli sa zameriava na bývalého hráča Interu, aby zapchal dieru, ktorá vznikla po Bremerovom zranení. Druhým favoritom je Slovák s minulosťou vo Fiorentíne. Hansko môže hrať v strede alebo ako ľavý obranca, píšu talianske noviny. Hanska sa podľa talianských novín pokúsi Juventus získať z holandského Feyenoordu už túto zimu, aspoň na hostovanie. z kultúry, autora krvavej svadby, zastrelili fašisti. Dá sa pri takom divadle oddychovať? Jeho hry označovali za nemorálne, protišpanielské a útočiace na tradičnú morálku. Keď začiatkom leta 1936 vyhlásili falangisti španielskú fašistickú revolúciu, Federico Garcia Lorca tušil, že je v nebezpečenstve. Bol totiž liberál, ľavičiar, homosexuál, signatár manifestu proti Hitlerovi a umelec, ktorý ľudové pramene posúval smerom k experimentom. Z krajiny, ktorú miloval a ktorá bola preň ho neustálým zdrojom inšpirácie, nestihol utiecť. Koncom leta ho popravili uprostred olivového hája a jeho telo hodili do masového hrobu. Dívala sa na to všetko Luna a recitovala verše, ako v hre Krvavá svadba – ktorá ho len pár rokov predtým preslávila, ťažko povedať. Všetky tieto súvislosti však z inscenácie Slovenského národného divadla robia dielo aktuálne a boľavé. Krvavá svadba je dôkazom, že politika nevyhnutne vstupuje aj do tých diel, pri ktorých si diváci majú oddýchnuť. V krátkosti ďalšie správy z kultúry. Trúchlenie jej bránili uzavrieť. Denníky ktoré si Zuzana Pokorná o skúsenostiach vdovy písala a publikovala v časopise Respekt, zarezonovali v českej spoločnosti. Dnes je už v slovenských kinách film Rok vdovy, ktorý podľa nich vznikol. Všetko je v ňom pravda, toto všetko som zažila, hovorí v rozhovore Presme. Svetová slovenská kniha. Huby dokážu meniť farby a niektoré v noci dokonca svietia. Táto fascinujúca skutočnosť sa stala dôležitým východiskom knihy, ktorá zasvietila tiež. Volá sa Miko. Jej vizuálna podoba vzýšla z autorskej dielne na Slovensku a ocitla sa v top rebríčku najkrajších na svete. Výťazka Bukerovej ceny Prestížnu britskú literárnu Bukerovú cenu za rok 2024 získala britská spisovateľka Samantha Harviová za svoj román Orbital – o šiestich astronautoch vo vesmíre. Harviová sa stala prvou ženou od roku 2019, ktorá získala toto ocenenie. Dnes očakávame, prezident Peter Pellegrini príjme zástupcov odborového zväzu, pracovníkov školstva a vedy na Slovensku. Podpredseda parlamentu Peter Žiga absolvuje návštevu Maďarska. Podujatie 35 rokov slobody. Podsta novembru 1989. Dnes v histórii 15. novembra 1988 sa uskutočnil prvý a posledný kozmický let sovietskeho raketoplánu Buran. Program stavby raketoplánov začal v roku 1976 ako odpoveď na americký program Space Shuttle bol to najväčší a najdrahší program sovietskej kozmonautiky. V roku 1993 ho ukončil Boris Jelcin pre nedostatok financií a kvôli zložitej politickej situácii. Počúvali ste audioverziu ranného briefingu denníka SME.